Vitajte pri sledovaní ďalšej časti o výrobe chladu, priatelia. Na dnešnom stretnutí budeme skúmať, ako dokáže vyparovanie znížiť teplotu okolia a čo je jeho príčinou. Pred samotným začiatkom experimentu sme si odmerali teplotu okolia. Teplota vzduchu bola 23 stupňov Celzia. Prázdnu plechovku sme obalili do handričky a poliali liehom. Lieh je prachová kvapalina a preto sme experiment robili vonku. Jeho páry sú nebezpečné a horlavé. Do plechovky sme zasunuli teplomer a počkali 10 minút. Po 10 minútach teplota vzduchu v plechovke klesla na 15 stupňov Celzia. Vzduch sa teda ochladil o 8 stupňov Celzia. Experiment sme zopakovali ešte raz, ale tentokrát sme plechovku obliali čistou vodou. Počiatočná teplota vzduchu bola 15 stupňov Celzia. Po obliati plechovky vodou teplota vzduchu klesla na 13 stupňov Celzia. Vzduch sa teda ochladil iba o 2 stupne Celzia. Zistili sme teda, že prchavé kvapaliny sa vyparujú rýchlejšie a za rovnaký čas ochladia okolie viac ako neprchavé kvapaliny. Otázka ale znie: prečo sa kvapaliny pri vyparovaní ochladzujú? Molekuly kvapalín sú v neustálom chaotickom pohybe, ktorý nikdy nekončí. Ako je teda možné, že nevyplnia celý objem nádoby? Prvou príčinou je gravitačná sila, ktorá ťahá molekuly ku dnu nádoby. Takéto vysvetlenie samozrejme nestačí. Aj na plyny pôsobí gravitačná sila a predsa vyplnia celú nádobu. Druhou príčinou sú sily vzájomného pôsobenia medzi molekulami kvapaliny. Na každú molekulu vo vnútri kvapaliny pôsobia susedné molekuly príťažlivou silou. Keďže sú sily približne v rovnováhe, výsledná sila pôsobiaca na časticu je nulová. Častica sa teda môže v kvapaline slobodne pohybovať ktorýmkoľvek smerom. S časticou na povrchu kvapaliny je to celkom inak. Aj na ňu pôsobia susedné molekuly príťažlivou silou, ale iba do strán a smerom dole. Výslednica týchto síl teda smeruje dole. Častice majú teda problém opustiť povrch kvapaliny. Ale nie všetky. Častice v kvapaline majú rôzne veľké rýchlosti. Častice s veľmi veľkou pohybovou energiou dokážu prekonať príťažlivé sily a kvapalinu opustia vo forme pary. V kvapaline teda zostali iba častice s malou energiou. Teplota kvapaliny preto klesne. Keďže okolie má vyššiu teplotu, nastane teplná výmena, pri ktorej kvapalina teplo berie z okolia a tým ho ochladzuje. V krajinách tretieho sveta na tomto princípe funguje chladenie potravín, napríklad ovocia, ktoré rýchlo podlieha skaze. Medzi vonkajšou a vnútornou hlinenou nádobou sa nachádza mokrý piesok. Voda sa z neho vyparuje pórami vonkajšej nádoby. Aby chladenie skutočne fungovalo, otvor nádoby musí byť prikrytý vlhkou látkou. Taký spôsob chladenia je energeticky nenáročný, ale nemožno ním dosiahnuť nízke teploty.